OK, nie. Je to ale aj vo farbe bude. Vy ste bol maskový. Veďa? Veďa, ona dáča to. A to musíš do slova ísť z kukuricu. Sa zamerala aj na čižmy? Samozrejme, mám všetko. Všetko. Detaily, približ. Navigačné perkové, všetko. Všetko máme. Aj nás máme v zrkadle, táto do zrkadla, aspoň takto spolu.